Čaute ľudia, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska budeme chytať ryby, ako ste mohli niektorí vidieť v mojom šorte najnovšom, tak som vám ukazoval, že budeme chytať ryby. A vlastne to video bude na dve časti, ako som aj spomínal v šorte, ak ste ho vedeli. Tak ideme na chvíľu chytať. Nie je hlboká, no proste noc. No tak radšej, keď je deň, tak sa to lepšie chytá. Deň bude o 3, 2, 1. Dobre, takže už tu máme deň a ukážem vám, ako sa chytajú ryby. Musíme len počkať. Veď vy to vlastne viete, ako sa v Minecrafte chytajú ryby. Toto teda není úplne real Minecraft. Kámo, ja mám ďalšiu udicu. To je jaká náhoda. Proste vy to poznáte. Veď toto, aj keď to není real Minecraft, ale je to taká aspoň napodobnenina. Veď vy to budete musieť poznať. Kamo, idem to ďalej. Teraz by to mohlo ísť. Aspoň nejakého lososa. By som chcel. Takého. Poď. Losos. Kamo, čo to bolo? Čo to bolo? Čo to je? Čo to je? Čo to je? Aha. Surová treska. No nič. Dobre, tu môžeme skočiť. Okrem rýb vám idem aj niečo iné ukázať. Počkaj, toto si chcem vyložiť. Zo pár vecí. Toto, čo som chytil, toto. Štvorzubec to nemôžem jesť. A nejaké blbosti ešte. Toto. Nejako si to zoradím. Dobre, mám aspoň miesto v inventári trochu. Tak tu popreskakujem. No tak. Tak, ja som dotiahol aj kravy, čiže je dosť divné. Vy asi viete, ako to myslím. No normálne som mal remienok. Som ich sem... Počkaj, je to ono? Nie, to je druhé. Jo. Jau! To čo bolo? Tábora nepodarí. Počkajte, ja zase musím prejsť na druhú stranu. Nie! A tu je. Čau. Nechce. Ti pridáme zo dve aspoň. Máš facku ešte. Ne. Teraz ťa skúsim nakrmiť. Nebo ne. Ideme sa sama nakrmiť, tak to je jedno. Čo som vám v šorte ukázala, to je môj vynález. Ideme ho využiť. Teraz dole. Nie. Hore. Takto dole sa zviesť. Poď. Skúsim ísť hore, akože. Nedá sa. Alebo počkaj.
Kámo, ja som hore. Ani som výťah nemusel použiť. Ideme dole. A ľudia, toto akože ešte som nestihol dostávať ten mrakodrap, veľmi ma to mrzí. Ja nemám na to veľmi čas. Jau! Čo to neznášam. Tento je tu zničený. Si zoberiem. A skúsim. Kde je? Čo som slepý, či čo? Kde je? Tam, kde je? Nie je tu. More. No, takže... Počkaj, toto asi nie. Počkaj, rozbijem. Bez krompáču. Nie, nedalo mi to blok. Škoda. Musím mať krompáč asi. Ja nemám krompáč, to čo je? Akože som si asi rozbil. A teraz do vody. Ľudia! Toto bol asi najlepší skok, čo som kedy dal. Kamo, takže ešte raz. Teraz dole. Jaj, skúsim na to chytiť, to nevadí. No, dobre ľudia, na dneska by to bolo z tejto časti všetko. A my sa ideme vrhnúť na Wambok Skyblock, takže, teda Skyblock. O 3, 2, 1. Dobre, takže vítam vás u tom slúbenom Wambok Skyblock. Takže tu máte vlastne to, čo som vám celý čas slúbil. Tento čo tu? Už mi daj pokoj, už som skúšal. Kámo, ja chcem kopať. Mám krompáč vôbec? Kde je? Ja nemám krompáč. Nie pec. Takže si budeme musieť vykraftiť tým pádom. Kde kameň? Tak to je jeden. Dobre, už stačí. Dobre, síce to tam ostalo, nevadí, my ideme kopať. Nechápem, že ja ako... Čo? No, dá sa nazvať, že noob hrá Wambok Skyblock. Si sa pre istotu dám, aby som vedel. Hrá Wambok Skyblock a toto akože už je vrchol. Čo som toto ja spravil? Nebolo to úplne najľahšie, ľudia. Táto postaviť, som to musel byť veľa trpezlivosti. Čo ma hituje? Ja je to, že som do toho vo vode, to nič. Už ideme naspäť. Neviem, spať sa nedá, to je škoda. Ty čo čumíš? Ale toto, že... Ja tomuto nechápem, ľudia, napíšte mi dolu do komentárov, ako vám na to, lebo ja vôbec neviem. Kámo. To čo je? Niečo skúsim vymeniť? Mám toto.
ja vôbec neviem. Tak ako ste správne počuli, tak prosím vás, napíšte aj to dole do komentárov. A dajte like pre tohto, čo to je, neviem, vyzerá jak villager. Dajte pre neho like, aby, to je jedno, len aby mi pomohol proste s tým, lebo, alebo viete čo, dajte like, aby som čím viac rozšíril túto miestnosť, tento domček môj. Tento môj domček. Takže... Koho to čo je tam dole? Vidíte to, čo je tam dole? Tak dajte ten like pre tento domček, aby som ho mohol viac rozšíriť. Dobre, my ideme kopať ďalej. Kamo, nerob... V tejto napodobnenine Minecraftu není ozajstná čestka. Lebo tam je čestka naľavo. Real, vidíte? To je fake, pozri. To, čo mi dalo prepoľa za veci. Pretože myslím fake, akože v tejto napodobnenine. Jo, ten krompáč sa dosť rýchlo mení, že kamenný a sem tam je aj hlína. Ľudia, bože, to je... Kámo, tak toto ma dostalo dobre ináč. To zničí... Chcem tak blok. Nevadí. Kašľať na to. Nech tam je dobré. Ultramin. Nie. Kámo, už ma to nebaví. Už máme plný inventár, už mi to ani dobre nejde. Fú. Zase. Dobre to. Jo. Moja hlava je. Ľudia, už ma to nebaví. Dajte ten spomínaný like, aby som mohol rozšíriť viac ten domček na OneBlock Skyblock. A odber dajte aj zvonček. Pokojne dajte aj zvonček. Aby ste o viac takýchto videí neprišli. Lebo tieto videá, ja sa ich snažím robiť super, aby vás bavili, tak nezabudni odoberať, aby ti prišla správa, že vyšlo nové video. Čau. Čaute.